hlavných organizátorov veľtrhu práce v zdravotníctve. Jedná sa momentálne už o tretí ročník, najskôr sme prvé dva roky v Olomouci. Momentálne sa máme naskytla vynikajúca spolupráca s martinským klubom Medikov. No a snažili sme sa práve preniesť tento veľtrh aj na Slovensko, pretože rovnako ako Česká republika, tak aj Slovensko sa potýka práve s nedostatkom zdravotníkov a snažíme sa vlastne takto pomôcť a priniesť, povedzme, príležitosti na jedno miesto, aby študenti nemuseli vyhľadávať jednotlivé nemocnice, ale takto je to pre nich hrozne komfortné, kedy sa im podarí prísť na jedno miesto a získať vlastne všetky pracovné príležitosti do toho. Zároveň poďakovať Jesenej Velikánskej fakulte v Martine za poskytnutie týchto priestorov. Ako môžete vidieť, je to ideálne práve v tom, že je to priamo na akademickej pôde, tým pádom to študenti nemajú ďaleko a môžu využívať vlastne priestory, na ktoré sú zvyknuté, a pokračujeme vlastne v 11. hodine priamo v aule Magne veľkou diskusiou s generálnymi partnermi.